Ja viem, že sa to stále pýtam dookola, ale tiež mi to niekedy nedá spávať a rozmýšľam nad tým, že vlastne aj tá reprezentácia ukázala, že aj tí hráči, ktorí neboli draftovaní, sa vedia niekam dostať hore, aj tá česká extraliga. Dám ti napríklad príklad. Miloš Keleman mal to parádne playoff s Mladou Boleslavou, keď hrali semifinále, vystrelilo ho to cez reprezentáciu až do Ameriky a zahral si aj NHL. Paťo Koch zase vo Vítkoviciach mal tú parádnu, že hral úplne prvé husle, prvého obrancu v semifinále. Ty teraz hráš všetky tie pod trénerom Pešánom, ktorého majú radi, že je to taký moderný, progresívny tréner a ty hráš všetko, že máš to trošku v hlave, že môže byť to tá sezóna, ktorá ťa môže vystreliť, lebo viem, že skauti sa boli pýtať. Tak ja verím tomu, ako som už povedal predtým, že každým dňom sa chcem ako trošku viacej posúvať. A verím tomu, aj Kubo Rýchlovský vlastne minulý rok u nás to isté, mal proste prelomovú sezónu, bol najlepší strelec a vystrelilo to tiež, nebol draftovaný, takže je tam vidím to proste, že sa to dá spraviť aj z toho nedraftovaného hráča a verím tomu, chcem preto všetko spraviť. No.